Priatelia, momentálne sa nachádzam vo Svidniku, kde žije celkovo okolo 33 tisíc obyvateľov a je tu okolo 12% nezamestnanosť. Pochopiteľne patrí medzi najmenej rozvinuté regióny alebo okresy, kde prúdi aj určitá finančná čiastka na podporu tohto regiónu, ale táto finančná čiastka nie je určená napríklad na výstavbu nájomných bytov. Ja vám dnes chcem predstaviť napríklad takú hlavnú agendu, s ktorou prichádza aj hnutie Sme rodina do Národnej rady s podporou štátom nájomného bývania, ktorú otvárame aj v rámci druhého čítania na oktobrovej schôdzi. Ako iste viete, tak máte dve možnosti, ako riešiť svoju bytovú otázku. Buď riešite vybavenie hypotekárneho úveru, pričom musíte mať aj našporené určité finančné prostriedky, a keď sa vám vôbec podarí vybaviť takýto hypotekárny úver, tak 30 rokov musíte drieť, aby ste vedeli splatiť takýto hypotekárny úver. Druhá možnosť, ktorá je, môžete ísť napríklad do komerčného podnájmu. Ale napríklad každým rokom komerčný podnájom vzrastá o 8%. I cena nehnuteľnosti napríklad od roku 2016 sa zvýšila o 42%, pritom na druhej strane priemerná mzda nám vzrástla okolo 28%. Čiže tu vidíte, ako sa nám tie nožnice otvárajú. Práve preto sme aj prišli s takýmto našim návrhom ako hnutie Sme rodina so štátom podporovaného nájomného bývania, kde chceme garantovať, aby ten nájom, ktorý bude garantovaný pre ľudí, ktorí budú mať záujem bývať v týchto bytoch, bol o 30 až 50 % nižší oproti komerčnému podnájmu, pričom táto cena nájomného bude garantovaná zo strany štátu. Štátom podporované nájomné bývanie je úplne bežná vec, ktorá funguje napríklad aj v okolitých štátoch, pričom chcem upozorniť, že nejde o podporu sociálne slabších skupín obyvateľstva, ale ide o nový segment nájomného bývania. Chcem aj zároveň ubezpečiť samosprávy, že celý ten systém podpory nájomného bývania zo štátneho fondu rozvoja bývania ostáva zachovaný. Dokonca v najbližšom čase prichádzame s úpravou legislatívy, aby sa otvorili dvere pre samosprávy a uľahčili možnosti na čerpanie úverov, ako aj odstránenie administratívnych bariér. Momentálne, čo môžem povedať, tak prebiehajú rokovania medzi jednotlivými koaličnými partnermi, kde hľadáme zhodu na konečnom obsahu tohto návrhu, s tým, že v najbližšej dobe prídeme aj v rámci oktobrovej schôdze do druhého čítania, aby sme prišli do zdarného konca a aby sme prišli s touto úpravou tak, aby sa otvorili možnosti na čerpanie nájmu pre všetkých, ktorí budú mať o to záujem. Čiže veľmi pekne ďakujem a držte nám palce. Majte sa.